Konečne sme prišli do mesta, jak sa volá? Autobusová stanica, vyzerá celkom pekne. Oj. Všetkým ahoj, s vami som ja Máti, vítajte na mojom kanále. Dneska sme prišli do mesta Uhľov. Aspoň myslím, že to je mesto Uhľov. Som tu prišiel po dozvode so ženou. Škoda. Počkajte, opýtam sa. Dobrý deň. Môžete pomôcť? Je toto mesto Uhľov? Áno? Mne sa zdá. Ste si tu prvé zabudli. Haló, Uďo, kde tam? Máte tu pivos. Tak, čo to je za cesta? Taká cesta, taká ako keby, že pe smetiadu. Čo tam je napísané? Neviem prečítať. Tak. Teraz ideme na autobusovú stanicu sa pozrieť. Opa, čo to je? Dedava zem. Lavičky zhnili, fuj. Fuj. Čo to je za hnus? Súhlasím s vami, počuť. Tak, pracovnička. Dobrý deň. Však a ja neviem, dobrý. Prečo vy tu máte, počujte, také všetko zničené? Podlaha, lavičky. Povie tam. A prečo oni tam majú? A prečo vy to tam tak máte super dojak? Jak nevdešte. Jak nevdešte, ja nevdeskam. Tak kde je toto? Východná autobusovú zastávku do mesta Uhľov. Čo to sú za železné dvene? Tam to je však to je tam tá CPZ-ka, alebo čo to je? CPZ naozaj. Ja si myslím, že to je CPZ akože. Nenormálne. Tak lavička. Toto je autobusová zastávka. Ja som si myslel, že to je pesmetia do nejakých. To je to? Hej, to je to. Hej, posedím si na lavičke. Tak kde je ten autobus? Autobus. Ako ty vieš sedieť na to? Tak ja som sedel už na... No, spal som na horšom už. Autobus, otoč sa. Chodte preč, pani, vás zjaví. Dobrý deň, dá sa u vás platiť kartou? Áno, kto povedal? Konečne ideme. Také depresívne mesto, nejaké samé budovy, DPD som mest. Súhlasím. DPD som mest. Aj súhlasím. Neviem, je také smutné, neviem. Izu. A kedy je... No, kedy pôjdeme? Osme. Excellent. To nie je zastávka. Toto je zastávka. Však to je taxiák. To je taxi značka. To je len na asfalte nakreslené žltou. Dá sa pod toto. Čo ste povedali? Nevadí. Musím napísať majiteľovi bytu. Tak. Ako sa to tam píše?
Tak, čo mu napíšem? Dobrý deň. Tak, peniaze mám. Všetko oko. Obody. Už som tu. Môžete vysete von. Otazník. Tak. Zatiaľ si sadnem na lavičku. Choďte na posledné poschodie. No tak oko. Tak. Spelný byt. Nový panelák som povedal. Určite. Tak koľko to má poschodí? 4 sa mi zdalo, ale... Dobrý deň. To dva si kúpim. Ukážete mi, prosím ťa, bytek. Nech aspoň viem, že za čo platím. Ďakujem. No tak chod, ukáž to. No jasne. Toto obývačka. Nejaká telka to chýba, alebo polička, alebo ja neviem, čo to chýba. Tak, z okna je pekný výhľad. Čo to je? Akože pôjde dole? Pane, ako tam vysvetlíte? To pôjde dole zase. Sľubujúce. Dobre. Ale ak ste ma oklamali, bude zle. Kuchyňa. Nič. Izba. Posteľ, stolička. Počítač dajme. No tak to je dobré. Čo je? Pane, čo? Dole sú spechy. Aha, jak dole? Stop, čo? A záchod je kde? No to mi musíte ukázať. Ideme. Kde? Aj sauna. Zaujímavé. Áno. Tak to sú spechy a toto je sauna. Len tak sa tu nedíme. Má niečo vypnuté? Tak, aj. No čo? Sa mi páči, ale to, že aby sa uspechu... Na to, že tento... na vecko do keku. Dobre. Vy si ešte smejete, akože to čo má znamenať? Tak hej, dovedené. No dobre. Byť stojí lacnejšie ako auto, tak... Tak, počkaj, tu bydla tam všetko. Tak, toto si nechám a toto vám dám. Páči sa? Neviem, koľko som vám tam dal, ale vedaj, že to je pesné. Kľúče. Tak, jedné sú kľúče od domu a jedné od Biany. Dobre. Bye, konečne. Konečne som domov, ale ja nepotrebujem ísť domov, tak ideme preč. Idem si adoptovať to dieťa už no konečný. Tak. Hotovo je. Kebab od koho? Nepotrebujete? Potrebujem, len počkajte sa, pozriem, čo to je. Kebab od Mindbab. Zaujímavé, no. Tak odnesete, prosím.
Áno. To je akože a nie, alebo áno. Dobre. Tedy evnem. Tak zaplatím s telefónom, dobre? Bo nemám peniaze. Tak, páči sa? A kde chcete ísť? Detský domov číslo 156, ak sa neviem. Promiňte. Ďakujem vám veľmi pekne. Teraz tam zajmeme to vlastne. Ideme. Tak vlastne tam na letočke bude stačiť, ak zostane. Ja sám. Teda vidíte, čo je stopka? Oj, nie je stopka, otočka. Ďakujem. Tu na to. Takám do kríkov. Pane. Dovidenia. Ideme si adoptovať konečne už to dieťa. To je v pohode, že kdéky sú dávno na cestou. Trošku pomôžeme s tou operáciou. Tak kde je už ten... sadenica. Tak kde je ten už detský domov? To je toto? Ja som akože počul, že ten detský domov je dačo nové, ale... Tak, vidím, že už je tam všetko ok. Tak. To mne sa zdalo, alebo on zmizol. Nevadí. Som rovno špäť detským domovom. Treba im napísať SMS-ku. Tak, oj. Tak, SMS-ku. Som tu. Dobrý deň. Otvorite. Jaké prosím. Prosím. Dobrý deň. Dobrý. Som si prišiel po dieťa, môžem si také vybrať? Nie. Ako nie. Ako si nemôžem vybrať. Máte len toto jedno? Aha. Ja, jak šalený. Ahoj, chlapček. Ako sa voláš? Ahoj, Žuďkovi. Aj meno. Jakúbku. Jaké pekné meno. Jakúbko. Prečo? Jaké máš oči pekné. Prečo máš zelenú mikinu alebo tričko, alebo čo to je, ale bielú kapacňu? Zaujímavý. Chceš ísť so mňou? Hej. To znamená, že hej. Dobre. Potom by ste mali sekedu, alebo sa mi zdalo. Nie. Ste si istý? Áno, môžeme. Tak, poďme, prosím ťa, vonku sa podospevávať. Tak, to deta nás nebude počuť. Vidím, že okná sú hnubé u vás. Hej. Tak. Ceca, neviem. Tak. Ako sa to stalo do detského domova vašho pekného? Asi, neviem. Našli sme ho za domovom. A kde za domovom, akože? V kontajneri. Naozaj? A čo tam dobil v tom kontajneri? B. Našli sme ho v kontajneri za domovom s odkazom. Dobre, už ste hovorili, že za domov. Že to nezvládajú.
Smutne. Ale smutné. Nevieme jeho rodičom. Dobre, tak poďme naspäť. Chlapec! Jakubko! Čo jazyku? Neukazuj jazyku. Bude, to je nepekné správanie. Ja som tu na. Ahoj. Chceš ísť so mňou? Posledné tvoje docudnutie. Oj. Vy sa až tešíte, že ho už zoberiem. Tak. Prečo sa... To čo je? Prečo z chladničky ste vyťahli dačo, neviem. Ruku to je mi na to, no neviem. Tak. Pozri, aké peňažky. Máš peňažky? Ľavu. Ty si čo? Havko? Alebo ľavu? Nie, tiger. Naozaj, prečo máš bielú kapus? Tak. Pane? Áno. Čo to je? Prečo ste mi dali? Je to papier. Ďakujem. Takže ja už môžem s ním ísť? No tam poď. A ešte jeho veci. Mňa až veľmi zaujíma, že čo mám na veci. Tak, kniha, ešte jedna kniha. Kľúče, ceduska, ešte jedna ceduska, dupsak, Nokia, ešte jeden dupsak, ušanka, víjaj do koliane. To koľko mám veci? To je všetko? Tak predám sa, stane milionárom. No neviem. Dovidenia. Poď. Jakubko, poď. Jakubko. Chceš ísť do obchodu? No tak poď. Kto je prvý, ten vyhnal. Ideš? No. Kto je prvý, ten vyhnal. Ja musím byť prvý. Stoj. Sme konečne nejaký. Oj, prečo som si na lavičku padol? Hľadal sa k boku. Ťa nevlázeš? Nie. Nohy neexistujú. Existujú, neboj. Ja ich vidím. Akože ťa bolia? No nevadí. My už sme tu pri obchode. Pozri sa, tu už je obchod. V blízkosti. Dobre si svoje silné ruky. A poď. Chceš, že by som... Ja ti kúpim čipsiky. Chceš čipsiky? Poď. Dobrý deň. Čo tu potrebujem? Čo pozeraš? Banán. Ten predávaco? Alebo je na ozdobu? Predávate? Čo je stoj? Ale predávate? Banáda. Jaká banáda? Bedeme. Tak, chleba. Čo ešte? Synak, si tam zober. Čipsy. A potom ich daj na zaplatím. Tak. Kečup, jablko. Kto mi dal Coca-Colu? No neviem. Čo pozerá som? Poď si dať čo vypedať. Ahoj synu, čo pozeráš? Čo to je? Dýžu. Dýžu potrebujem veľa. Dobím dýžu s mesom. A meso je to.
konzerva, mňamka. Zemiačky też pobedem. A to je asi vlastne všetko. Čo si? Nebedeme dedinky. Žiadne energy, dedinky, nič nebedeme. Oni sú nezdedavé pre takého malého človeka ako si ty. Synček, kde si? Synčko. Čo to je? Žemličko. No, dobre, zobedem jedno. A nie. Aj. Maslo a ešte jedno. Sien. Coca-Cola. Barbecue, smotana a zeleň. Zoberiem ešte jedno. No čo, dobrý deň. Vy čo tam pijete? Tak ja vám teraz všetko dám. Páči. Za čo dávam? No hej, za to zaplatím, jasne. Páči, 1 500 menej nemám. Synak, daj pedavačku. Daj pedavačka. Aby ju dobila. Nie? Tak. Takže čipsy nebedeme. Dobre, čipsy nebedeme. Alebo bedeme? Dajte ti, ak chceš zobedať. Vidíte, nechce zobedať. A tak chce. Tak, pip. Ja vám tam... Sa mám tak zaujímavú. Dovidenia. Doby. Tak, synak. Páči sa tvoje čipsík. Páči sa tvoje čipsík. Chceš ti... Alebo ja ti nemám. Iba škoda. Dobre. Dobre si čipsík. Dobre si čipsíky. A skresli. Ja viem, že máš rád tú nevku. Ja nevku. Ale to je nepekné nosiť vonku guľomet s nevkovými nábojmi. Ideme domov? No poď. Tati? Tak, čo sa... Tati, to je čo? Čo? No toto, čo mám na vodu, to je taký džús, ktorý ty nemôžeš piť, lebo keď ho budeš piť, tak nebudeš toto. Nikdy nebudeš chodiť a nebudeš vedieť ísť do školy. Nie, zle. Ale máš čipsiky, tak si nechaj. Proste je to zle. No. Ahoj. My ideme domov a vy čaute. Goodbye.